V Žiarskej nemocnici sa minulý rok narodilo 651 detí. Nemocnica vyšší počet pôrodov pripisuje najmä individuálnemu prístupu k mamičkám. Jana Fedáková, komunikačná špecialistka nemocnic Svet zdravia, informovala redakciu ATV, že v nemocnici Svet zdravia v Žiari nad Hronom sa počas minulého roka uskutočnilo celkovo 648 pôrodov. Oproti roku 2019 to bolo viac o 73 pôrodov. V roku 2019 totiž nemocnica eviduje 575 pôrodov. V roku 2020 sa v Žiaskej nemocnici narodilo celkom 651 novorodencov, z toho 335 dievčat a 316 chlapcov. Narodili sa aj tri dvojčatá. Medzi najčastejšími dievčanskými menami, aké rodičia dávali svojim detičkám, patrili minulý rok Ema, Eliška a Hana. U chlapcov zase dominovali mená ako Jakub, Michal a Matej. Prvé deťatko tohto roku prišlo v Žerskej nemocnici na svet 1. januára o 6.45. Malý Slavomír po narodení vážil 3620 gramov a meral 51 cm. Mamička je z obce Kamenec pod Vtáčnikom. Prvým žiarčanom narodeným v našej nemocnici v roku 2021 je dievčatko Eliška Debnárová. Eliška sa narodila v mamičke Mirke 4. januára o 9 hodín 20 minút. Jej pôrodná váha bola 3450 gramov a merala 49 cm. Mamičky majú v žiarskej pôrodnici možnosť vytvoriť si spoločne s personálom individuálny pôrodný plán. Nemocnica tiež uplatňuje bonding. Mamičky si môžu vypožičať domov pre svoje bábetko, monitor, dychu či dať odobrať pupočníkovú krv. Všetky informácie mamičky nájdú na webe